sa ospravedlňujem za zdržanie. Dámy a páni, ja som si pre vás pripravila taký kratší príspevok o činnosti 71. pešieho pluku v Karpatoch. Na úvod trošku z tej histórie pluku, ako sa vlastne dostal na frontu. Takže som prišiel v rámci 14. pešej divízie 5. armádneho zboru. Veliteľom tohto pluku bol plukovník Friedrich Adler von Dilzer. Mobilizácia tohto pluku bola vyhlásená 4. augusta. 8. augusta tento pluk zložil slávnostnú prísahu na cvičisku Sihoť v Trenčíne a potom vlastne už bol nasadený na východnom fronte. Spočiatku počkajte, tam poposúvalo niečo. Spočiatku teda vlastne bojoval v tej oblasti Polichna alebo Krasníku, až začiatkom marca sa dostal do Karpát. Už 6. marca dostal rozkaz presunúť sa do obce Slotvina, kde bol naložený do vlakov a začal sa presúvať do Humenného. Vlastne všetky tieto záznamy sú teda ten pohyb toho pluku vychádza zo záznamov z jeho vojnového denníka. Takže podľa tohto denníka 8. marca bol pluk vyložený v Humennom a vydal sa na pochod. Jeho prvý a tretí prápor, ako aj polovica 4. práporu postupovali do Stariny nad Cirochou. A druhý prápor a polovica 4. práporu postupovali do obce Ruské, alebo smerom na túto obec. Podľa tohoto denníka vlastne od 12. marca pluk sa nachádzal v ťažkých bojoch severovýchodne od obce Tyškova na kvote Korbaňa, teda kvote 894, kde utrpel ťažké straty. V tomto denníku sú mnohé opisy toho, v akom vlastne teréne títo vojaci postupovali alebo aj bojovali. Častokrát sa spomína množstvo snehu, zlé zásobovanie, vojaci boli častokrát hladní, lebo trény sa niekde zdržali, rovnako aj polné kuchyne. Na rozdiel od niektorých mojich predchádzajúcich kolegov, ktorí tu vystupovali, a ktorí sa zameriavali na straty rôznych plukov v týchto bojoch, tak ja som si práve v tomto denníku všimla skôr mená tých vojakov, ktorí vlastne tu bojovali, prežili a následne dostali buď nejaké vyznamenanie alebo pochvalu. Čiže veľmi zaujímavé, lebo niekedy sú tieto záznamy aj dosť také detailnejšie, niekedy sú kratšie. Na základe toho poznáme aj mená teda tých vojakov, ktorí bojovali na tých rôznych pozíciách. Napríklad na kvote Korbaňa sa vyznamenali napríklad kapitán Orest Adašievič alebo Adasievič. Bol to veliteľ prvej pochodovej roty, ktorý viedol s elánom svojich mužov až k nepriateľovi, za čo bol vyznamenaný vojenským záslužným krížom 3. triedy. Potom na tejto kvote ďalej bojovali napríklad kapitán Leohas von Ehrenfeld. Bol to veliteľ druhej pochodovej roty, tiež bol vyznamenaný vojenským záslužným krížom 3. triedy. Potom bol tam Karol Holub, tiež to bol veliteľ roty, ktorý podľa toho záznamu o jeho pochválnom uznaní neskôr ochorel na tyfus, ako sa z toho dozvedáme. A potom tu bojoval napríklad nadporučík v zálohe Paul Klein, ktorý bojoval na ľavom krídle a taktiež získal vojenský záslužný kríž 3. triedy. Potom sa spomína v tomto denníku menovite poručík v zálohe Ignác Frajer, poručík v zálohe Viktor Rybárik, ktorý v kritickom čase 12. marca prevzal velenie roty na miesto zraneného veliteľa a získal vojenský záslužný kríž 3. triedy. Poručík Jozef Schubert vyznamenal sa tiež na kvote Korbaňa, neskôr aj pri Radzevoji, Lopienke. A tento konkrétny porúčik utrpel zranenie v okolí Veľkej Poľany už v apríli 1915. Tiež tu bojoval porúčik v zálohe Oskar Zingro, ktorý 8 hodín povzbudzoval svojim osobným príkladom vojakov v boji, získal vojenský záslužný kríž.
Neskôr sa tento pluk presunul na kotu Košárka pri obci Výrava, kde bojoval od 22. marca 1915. V denníku 71. pešieho pluku je tu taký detailný záznam u spomínaného kapitána Oresta Adaševica, ktorý vlastne tu opisuje činnosť vojakov tohto pluku v bojoch na Košárke. V noci z 20. na 24. marca 1915 jeho jednotka pochodovala ťažkým terénom a vystupovala na zasnežený hrebeň. Následne dostali súdnu správu, že nepriateľ obsadil v noci kótu 766 západne od Košárky. Toto sú už potom slova Oresta. Od môjho stanoviska ku Košárke bolo asi 3000 krokov, bol tu strmý hrebeň, z oboch strán hlboké kotliny a rodkliny, všetko po kolená zasnežené. Počas pochodu nám jeden zranený zo 4. práporu 34. pluku povedal, že Košárka už je stratená a v podstate idú už do boja neskoro. Následne, keď prišli juhovýchodne od Košárky, tak tu videli silnú palbu rakúsko-uhorskej jednotky ustupujúce k Výrave. A ruské jednotky postupovali v tom čase cez Lobkovský priesmyk. Tento kapitán sa rozhodol postupovať a späť dobiť Košárku, čo sa mu nakoniec aj podarilo. A nakoniec až do príchodu posíl ju držali až podľa tohto denníka až 7 hodín do 3. hodiny, kým prišli posily. Toto tak slabšie vidieť, ale je to v podstate vlastne skica z tohto denníka, ktorá zaznamenáva presne túto situáciu z toho 24. 21. marca a postavenie toho kapitána na Košárke, Adaševiča. Tam je Výrava, kto toto? Pod ňou sú Svetlice, obec. A potom bojom na tejto Košárke sa zúčastnili aj poručík v zálohe Johan Hlavňa. Bol to veliteľ roty, bol zranený prvýkrát už 18. novembra 2014. A vlastne sa tu vyznamenal tým, že udržal to mužstvo v nejakom takom bojaschopnom stave. Potom sa v tomto denníku spomína aj kapitán Johan Pump. Bol to veliteľ pochodového práporu 34. pešieho pluku, ktorý práve za pomoci kapitána Adaševiča dobil Košárku a dokonca tu bol 24. marca zranený. Neskôr dostal vojenský záslužný kríž 3. triedy. Neskôr na konci marca sa tento 71. peší pluk stiahol na západ od Lopienika. Zase pochodoval snehom až na meter vysoko. Nemali žiadne zásoby. Ako sa píše priamo v tom denníku, opäť bez stravy. Nový pochod snehovou výchricou, svahy od 50-60 stupňov. Statočný a veľkými ťažkostkami zocelní Slováci to nepovedali, ale ich úderná sila na novej pozícii nebola taká ako kedysi. A aj tu mali dosť malý počet obrancov. Začiatkom apríla sa 71. peší pluk znova presunul na územie Slovenska. Podľa záznamov v denníku vlastne 1. apríla sa vydal na pochod v smere Cisna, Majdan, Lisna, kde v Majdane si doplnili zásoby v miestnom magazíne. 2. apríla pokračovali smerom k obci Ruské a 4. apríla začal pluk smerovať na obec Veľká Polana, kde sa zapojil do bojov na výšine Kozialáta. Aj za vlastne boje na Kozieláte získal tento pluk osobitné pochvalné uznanie spolu s ostatnými jednotkami, ktoré tu 7. až 9. apríla bojovali. Poznáme mená aj niektorých vojakov, ktorí sa vyznamenali pri Veľkej Polane. Bol to napríklad kapitán Vencel Stuchlik, ktorý 7. až 9. apríla so svojimi mužmi čelil ruským útokom, získal vojenský záslužný kríž. Potom tu bojoval aj major Artur Marx, ktorého skupina odrazila 3 nočné útoky za veľkých striat nepriateľa.
Potom tu bojoval napríklad kapitán Richard Macher, ktorý sa vyznamenal už pri Tyškove 28. marca a taktiež sa zúčastnil obrany proti tým 3 spomínaným nočným útokom. Vlastne jeho prápor sa udržal na mieste bez toho, aby mal nejaké straty. Podľa denníka sa 12. apríla pluk nachádzal v priestore Stakčín, Snína, Bela nad Cirochou, kde bol 15. apríla vystrielaný 63. peším plukom a následne sa pripojil k 14. pešej divízii. 21. apríla sa vydal na pochod cez Hostovice na kotu Skuravrch, teda vrch Skory, ktorý následne obsadil a čelil tu tiež ďalším ruským útokom. Na tejto pozícii sa vyznamenal napríklad praporčík v zálohe Richard Charlot, ktorý 23. apríla zotrval na svojom mieste počas silnej dielostreleckej palby a pozbudzoval už zdecimované mužstvo, aj napriek tomu, že sám bol zranený. Neskôr získal striebornú medailu za statočnosť 2. triedy. Koncom apríla sa pluk nachádzal v priestore oblasti Hostovice, Parihuzovce a následne po bitke pri Goliciach sa tento pluk spolu s ostatnými jednotkami začal presúvať hlbšie do Haliče, čím sa vlastne presunul z územia Slovenska. Tuto ešte zo pár takých ilustračných fotiek z Karpát, ako to tam asi vyzeralo v tej dobe. Kolóny. Tu je vojenský bytúnok poľný a nejaké hroby v Karpatoch. A ďakujem vám za vašu pozornosť.